Dráhu na maximum ešte z tej poslednej od spodnej to zavrel absolútne dole. Lantomín, zvykli sme si aj my dvaja spoločne počas Svetového pohára hovoriť najmä o Žigalinovi Hočevarovi, ktorého taktiež uvidíme v akcii. No ale tu je chlapík, ktorý v 22 rokoch zažíva životnú sezónu, v celkovom poradí Svetového pohára je 8. A tak žiadne prekvapenie, že ho vidíme vo finále, bol k víťazovi semifinále Krejčí mu časovo najbližšie. Jeho prvé porovnanie s De La Sousom veľmi tesné, ale v červených číslach. No, veľmi sa mu darí aj tu v Liptovskom Mikuláši, pretože ráno išiel naozaj, jak si spomenal, išiel 90-66, takže bol veľmi, veľmi tesne za Krejčím. A potrebuje zopakovať svoju rannú jazdu. Vidíme zatiaľ veľmi takú uhladenú jazdu, maximálna koncentrácia v jeho tvári pri každom jednom prejazde a zatiaľ pre neho dôležité, že ide čisto. Za chvíľu sa nám naskočí ten ďalší medzičas, aj tento prejazd pod kameň bol rýchly. Tam sa mení voda, tam musí pretekár veľmi dobre pod tým kameňom zareagovať, kde sa mu spraví vodný vír. Niečo stráca na De La Sousa, ale stále je v kontakte na medailu. Posledné 3 bránky. Prvú Slovinec zvládol. Ani v tej druhej veľa času nestratil. Aj toto bude zrejme veľmi tesné s De La Sousom. 89-90 nakoniec.